Môžeme. Presne tak. Výborne, super. Ako mňa by neprekvapilo, keby išiel spieť, lebo on ma pomaly. Ale teraz mi povedz, čo tam, menej toho mikrofónu chceš, alebo čo chceš? Nie, mňa som len toto čumenie chcel menšie. To ti asi nepomôžem v tomto takto. Dobre, nevadí, v poriadku, nechaj to tak. Ten klik trošku, hej, ešte keď môžeš, dobre. Rever máme, super. Časopriestor. Tak, poďme. OK. Našiel som si ťa v časopriestore, nie je ľahké pozerať ti do tváre. Neviem vydržať, ty sa usmievaš, kedy pochopíš, že ozaj mám ťa rád. Skús dať ešte raz nás tu. Tam na začiatku, keby si mal problém sa trafiť do tónu. Áno, daj trošičku viac, prosím ťa. Chcem byť s tebou, stojím na ráz cestí. Do mojej túžby sa už nikto iný nezmestí. Na tvoje objatie mi zostáva len čakanie. Ty však dávaš mi len veľa vravné mlčanie. Dúžim zmeniť časopriestor na večnosť. Svojou láskou porazíme budúcnosť. Nebude to trvať iba tu a do jary. Ako hviezda moje duši zažiarí. Sám neviem. Vládzeš ešte stanu, jebo. Vládzem, ne? Ty aj miluješ ma od tate až do noci, potom do rána už nie to pre mňa pomoci. Zo sna prebúdzam sa a mám vážne obavy, obzerám sa, snáď ťa znovu niekde objaví. No tak drahá, šurka beta je v diere, tá beta je taká tučnejšia. Toto je beta, hej, to je proste také proste meso. Pekný. To je to. Si by normálne treba zobrať celé tú stopu. Trošku, hej. Do čuku a vtedy pekne to začne hrať. No to mikrofóny, to je svinstvo. Hej, no. Thank you.
Hej, hej. Bolo to ode? Asi nie. Bolo také ako... Že? Ale ja chcem tak. Či ty chceš takto? Dobre, daj. Teraz to zapnem. Vie čo, som sa zarazil, jak to je vlastne? No tak opusť, alebo ono tak drahá. Lebo teraz som spieval, no tak drahá, opusť, časopriestor. Jak je to, Ďuri, vlastne? Tak. Tak. Som znova nespochybnil sa, vieš? Priestor slovo som dneska aj tak počul 2500 krát. Jasne. No. To je prvý refrén. Nie. Akože viem. Pam, pam, rapa, trapa, trapa, tata. To je druhý refrén v tej štvorke refrénov. Až po ten moment to bolo dobre. Ale ináč zhruba to znie takto. Hej, tak to potom... No hlavne na iných bedniach, vieš, toto sú... No je ako dobre to znie, ale asi aj ten súbaž robí svoje. Tie srandy? No, toto bolo dobre, nie? To bol pekný koniec. Keď ťa vidím, som tak bezbraný. No tak drahá, opusť časopriestor.